Vítajte ľudia. A dneska ideme na ďalšie videjko z tejto hry, pretože vy ste si túto hru strašne obľúbili u mňa, takže nezabudnite dať tlačítko odber, like a komentár a ideme ďalej do ďalších dobrodružstiev tejto hry. Zase som už dojedol svoje raňajky, upratol som všetko a poďme zase takam. Dobre, zatvoríme dvere, Davinka nemusíme, pretože sme na súkromnom serveri samozrejme, že? Na kampu, a ideme sem. OK, takto. Dal som si Lamborghini, pretože auta sú strašne pomalé, že to kým natočím. Keby som točil s autom, tak by sme sa nedostali. No a pôjdeme teraz nakam zasa? No a pôjdeme niekam. Ideme s týmto silným Lamborghini. Tak. No, som zvedavý, kam pôjdeme. No, samozrejme, že nesmieme zabudnúť na tankovanie. Pretože keby som natankoval tak... No, ešte sa mi prekotí auto. OK. Samozrejme, že musím natankovať, lebo potom by moje Lamborghini neprešilo. Tá pumpa je k ničomu, takže už som dotankoval akože. Ešte musím dobre, zaplatil som aj dokonca. Dobre, semafory nič, školu sme videli a ideme sem. Lamborghini je strašne rýchle. OK, ideme sa pozrieť sem. Som zvedavý. Počkaj, som nedavý, kam sa tu dostaneme. Ideme sem takto rovno. Tak. Počkaj, tam je jazero. Poďme k jazeru. Čo tu je? Počkaj, po chodníku. Počkaj, pôjdem po tráve. Počkaj, stany sú tu. To je zaujímavé miesto. Poďme, vystúpime si z auta. No a poďme sa tu pozrieť. No dokonca tu majú samozrejme, že nás škrivček. Dobre, jasné. Čo si tu? Hot dog kebab, ja si pečem kebab. Osadím sa. Upečem si najprv kebab, ale počkaj, mal by som zájsť ešte aj dokonca do obchodu. Som zabudol, ale obchod by mal byť asi pri pumpe. No, dopečem si kebab, zjem ho a pôjdeme do obchodu. Ježiš, koľko sa to bude ešte piecť? A už sa mi napieklo. To čo mám za kebab? Toto je danič kebab. Tak si ho odložím. No ale poď a ideme na nákupy. Tak. Ideme takto sem. Ja sa nedoviem, kam sa zase dostanem. Počkaj. Počkaj. Som není... Sem. Tuto. Jasné, dostali sme sa do obchodu. Že Kroger. No a mali by sme si samozrejme nakúpiť, lebo nemôžeme byť hladní na kempovačke. OK, nákupný košík si vezmeme. Každý človek si bere nákupný košík na zrenie a ideme kupovať. Čo tu máme? Dokonca tu máme nejaký lístok. Blok nejaký. OK, čo si nakúpime? OK, máme si nakúpiť na kempovačku ryby. Dobre, ale najprv by sme si ale kúpiť zeleninu. Dobre, zelenina. Mäsko. Mäsko musíme nájsť. Mäsko. Jasné, mäsko si kúpime. Kúpime si dokonca rybu. Počkať. Síry tu predávajú. Ryby. Nejdu otvoriť. Ryby majú zatvorené. Mlieko. No, a nenakúpime.
Dobre, zaplatíme na samostatnej pokladni. Dobre. Zoberiem si veci. A môžeme vyraziť. OK, ešte by som to mal byť samozrejme, že si tento nákup zoberiem. Zoberieme nákup a ideme naspäť na kempovačku. OK, nákup si musím, OK, musím sa vrátiť domov, zabudol som si tam takú mraziacu chlaničku na jedlo. Vrátime sa domov. Alebo, počkaj, však ja mám mraziacu chlaničku v aute, tak to môžem zohriať. Takže domov sa nevrátime a ideme naspäť na ten kemping. Pomaličky sa stmieva, takže pôjdeme aj sa pozrieť. Takže by sme stihli sa ešte aj zaplávať v tom jazere. Ale už sa začína stmievať. No, není to moc dobré. Už sa začína stmievať. OK. Ježiš, ja som dúfam. Takto sme prišli. Tu som sa dostal na spätný smer. Fú. OK, dojdeme sem. Dobre, auto asi nebudeme potrebovať a ideme sa pozrieť. OK, tuto môžem si zapať ten horák. No. A ten nákup si odložím do stanu, aby mi on náhodou medveď nezjedol. Ale pozrite sa, poriadne sa stmieva. OK, tu je nejaký box. A čo tu je? Kola. OK, kola tu je. Jeden. Kola. Potom tu je nejaká soda. Dobre, ja sa asi môžem najesť. OK, ja si začnem tento kebab, čo nedáva žiadny zmysel. No a môžeme potom pokurovať. OK, posedíme pri ohni. Vonku sa ešte ani nesmiel. Hlavne, že tu je už 7:21 PM. Už je asi večerný čas. No, rozhodne, že tu mám grill. Samozrejme. Grill, ktorý je taký, že... Počkaj, zistíme si, jak robí hot dogy. A to bude akože je len čistý párok. Či to je párok v rohlíku. A pozrite, pekne nám slniečko zapadá. Pekne nás. Kde zapadá na slniečko? No a ukáže, ako urobili ten hotdog. Sodu vypnem. No ukážte, aký je ten hotdog. No a hotdog je normálny. Ok, zjem si ho. A zjem si aj tento kebab. No, to sa ešte stále nezotmelo. Pozrieme si teraz krásne, západ slnka nebude asi nikdy. No ale keďže sa nám už pomaličky zotmieva tá obloha, tak by sme mohli sa aj pozrieť dokonca do stanu. Jeden spások tu je jasné, že už sa tu nejak trošku zosvieťuje, lebo toto slnečko zapadá, ale nechce sa mu môcť zapadnúť. Počkáme, dokiaľ nebude 0,9, takže asi kým zapadne, tak asi to... Počkáme si na ten krásny západ slnka. Slniečko nám už zapadlo, už tu vidíme svieti mesiačik, dokonca je už aj tma vonku. A my sme sa rozhodli, že pôjdeme už konečne spinkať. No a ideme do tohto, dáme si radšej žrty. A už spíme. Pozrite sa, takéto pekné pelinke už spím. Takže keď sa vám toto video bude páčiť, keď áno, môžete napísať nejaký koment na toto video, môžete dať aj odber a držte sa pri ďalšom dieli tejto hry. Čaute.